Dámy a páni diváci a poslucháči Spadecastu, alebo teda Spade Pokru, Spadecast so špeciálnym názvom, so špeciálnym hosťom, zatemné veličenstvo je, teda Roman Ferienčík, no a na druhej strane v slnečných krajinách vysmiatý ako slniečko Dag Palovič, pre mnohých z pokrovej komunity známe meno, známa tvár, hoci ako keby návrat zo záhrobia alebo z pokrového dôchodku. Ty si začal už veľmi dávno, teraz si sa znovu vrátil. Každopádne začneme tým, že ťa pozdravujem do prítomnosti. Si v Tajsku, ak sa nemýlim, ako sa tam máš, čo robíš, čím sa zaoberáš posledné dni a ako sa ti páči návrat do pokrového sveta? Ja pozdravím všetkých divákov a poslucháčov z Spadecastu. Môj návrat bol veľmi easy, dal som jedno storičko na Instagram v novembri pokrové, tak nejakú spomienku, čo mi tak náhodou v telefóne, náhody neexistujú, čo mi vyskočila v telefóne a kamoš mi napísal: čau, a nechcel by si opäť hrať poker? Že keby áno, ja by som ťa sponzoroval a investoval. Odpísal som mu, dohodli sme sa, v decembri som odohral hneď dva turnaje na Eurejke, main event 1100 a high roller 2200. Main som dal hneď do peňazí ako prvý turnaj a môžem povedať, že som bol maximálne spokojný so svojou hrou. A high roller som dal tesne pred peniaze, ale maximálna spokojnosť. V Tajsku poker nehrám, aj keď prídu nejakí kamoči, chystáme sa možno pozrieť nejakých ruských hráčov, čo tu hrajú nejaké vysoké hry a vraj to nevedia vôbec hrať. A blindy 50 na dome, čo je celkom slušné. A v Tajsku chillujem, relaxujem, pracujem na svojej regenerácii, rehabilitácii, oddychujem, venujem sa knižkám. Dokončil som pred 2 týždňami, sme vydali prvú z 3-4, ktoré vydáme tento rok. A aktuálne už pracujem aktívne na ďalších 2 knihách. Mávame sessions online, mentálna príprava. Robil som z Tajska online kurz zameraný na všímavý, vnímavý život prítomný. Taký čileček jedným slovom. No dobre, ja som ťa teda uviedol, ty si sa uviedol aj sám, tak poďme na to teda postupne. V samotných zárodkoch pokru alebo pokru na Slovensku si stál aj ty, ja sám si pamätám veľmi presne, keď v Bratislave pokrová komunita bola tak chudobná a tak skromná a tie možnosti boli tak malé, že v podstate sa dalo hrať iba v tom čase dolu v kasíne Regency v hoteli Fórum, kde sa hrali iba v nedeľu turnaje za 1000 alebo 2000 korún. Pre mňa to ešte vtedy bolo veľa, ty si trošku starší ako ja a myslím, že som aj niekde čítal článok, že tam si začínal a tam si začínal ty. A potom pomaly sa nám to rozbehlo. Ja nemám úplne dobrú pamäť na roky, ale povedal by som, že to mohlo byť takých 20 rokov dozadu. Čo na to povieš ty? 2007, február, Casino Regency, turné štartovné 3000 korún. Neskutočne veľa pre mňa. Kamarát Tomáš ma zmotal, aby sme tam išli. Stál pred tým kasínom, som šiel akurát okolo, po obchodnej ulici domov. No už z 10 ľudí som skončil prvý. Pamätám si úžasný call all-inu z 3-5 vo farbe, lebo sa mi to páčilo. A zobral som 15 000. Za 2 mesiace som z tých prvotných 3000 korún mal 84 000 korún. O 3 alebo 4 mesiace som otvoril pokrový klub na obchodnej a v decembri 2007 som hral prvé EPT v Prahe a tam som sa dostal na finálový stôl. Presne tak to bolo ten pokrový štart. Ten pokrový klub kariéry na obchodnej, ale nebol úplne prvý na Slovensku. Vtedy sa už teda, ale pomaličky sa to roztáčalo. Pre teba teda veľmi pozitívny ten úvod do toho pokrového sveta, čiže okamžite do plusu. Áno, presne ako vravíš, postupom sa to nabalovalo a stal si sa prvým slovenským hráčom, ktorý zaznamenal výrazný cash-out na EPTčku. Bolo to v Prahe, myslím, že na YouTube aj existovalo svojho času, neviem, či ešte stále, aj krátke video z toho finálového stola.
Ten úspech ZPTčka si zopakoval 2007 v Prahe, 7. miesto za 93 600 eur, následne EPTčko v San Reme už o pár mesiacov za takmer 112 000 eur. Taktiež ťa mohli pravdepodobne teda najmä slovenskí pokroví nadšenci vidieť aj na nejakých tých zostrihoch, ako si Daria Minieriho porazil, myslím, že Ace King do koní, tuším, SOSO kôň, alebo niečo také, skrátka, dobré hláška, jestli kokos, toto som potreboval. Táto hláška bola pamätná, dokonca Pali z Rakúska ma zdysol na Poker Portáli, že ako sa to vyjadrujem. Som mu slušne napísal, keby si to vypočul ešte raz. Potom sa mi ospravedlnil naživo, že naozaj, bráško, že fú. Jestli kokos, ktorú som potreboval, bolo SOK do Jack Jack na flope. SO, SO, Jack. Jack. Presne tak. A ten koniec Dani sa otočil inak. V tom istom turnaji som mal ešte predtým hodinku ruku. Mal som kvoň kvoň na small blinde. UTG rejzoval, ja som rerezol UTG all-in a kolón mal sedmičky. Flop 2-2-7. Turn koník. Takéto dve ruky som chytil. Samozrejme, tam bola podstatná pravdepodobnosť pred flopom, hej. Ten flop nevyšiel, to sa neráta. A to si pamätám ako také kľúčové ruky. No, že to celé odštartovalo celú tú kariéru pokrovú, ktorú dnes po 10-ročnej prestávke pokračujem. Následne si zaznamenal aj veľmi slušný úspech na VSOPčku, kde si bral okolo 200 tisíc, ak sa nemýlim. Áno, 206, bolo to v roku 2010 za 37. miesto. V tom čase už to hrávalo niekoľko tisíc ľudí, predpokladám. A nie je v tejto chvíli úplne dôležitý ten počet. Každopádne, toto boli tri veľmi zásadné výsledky, ktoré z teba urobili známeho hráča z neznámeho Slovenska, vďaka čomu, predpokladám, že si sa výraznou mierou dostal do hľadačíka aj herne PokerStars, ktorá bola v tom čase suverene najväčšou a stal si sa sponzorovaným hráčom. V Čechách bol Martin Hrubý, ak sa nemýlim, ale podstatné je, že u nás si sa ním stal ty a neviem, či v tých časoch teda boli nejaké podmienky v zmluve s tou protistranou, teda s vedením PokerStars, že si o niečom nemohol hovoriť, ale v tejto chvíli už je to dávna minulosť a to znamená, že ty môžeš nám porozprávať pardon, o nejakých tých povinnostiach alebo výhodách či nevýhodách takejto spolupráce s najväčšou herňou v tom čase. Čiže to, čo sme doteraz nevedeli, nám môžeš teraz osvetliť. Ešte by som sa vrátil len pár vetami k tomu VSOP. V kombinovanom poradí, keď sa spočítalo poradie z rokov 2010 a 2009, som bol druhý na svete, na main evente. Mm-hmm. Takže dobrá tight hra? To je taká pikuška. V čom to viezlo? V čom sa to viezlo? Nie, to bolo spočítaní rankingov z dvoch rokov po sebe. Sa spočítali hráčom, ktorí boli na peniazoch umiestnenia a v tom kombinovanom rankingu za tie dva roky som bol druhý najvyšší z celého sveta. Tomu ja rozumiem, to znamená, že si sa musel dostať v obidvoch tých main eventoch za sebou idúcich tých dvoch rokoch vysoko, keďže v jednom si bol 37, tak v tom druhom, alebo či už to bol predošlý, alebo ten nasledujúci, no. Takže si musel byť veľmi vysoko, a keď to hrá niekoľko tisíc hráčov, tak buď si to hral dobre, alebo si to hral aj opatrne, alebo si mal aj šťastie, alebo kombinácia všetkých týchto troch faktorov. Čo je veľmi zaujímavá štatistika a je to možno práve preto, no nie možno, ale určite ti práve preto ešte stále patrí v all-time money liste za živé turnajové výhry podľa Handlemobu priebežná piata priečka na Slovensku. Pritom tie úspechy a tie výrazné payouty si zaznamenal relatívne dávno, čiže možno na to nadviažeš, určite ti to budeme prijať, ale poďme sa vrátiť k tej mojej otázke, aby sme nezabudli, že aké boli tie výhody a čo to obnášalo tá spolupráca s tou herňou PokerStars v tých časoch? Spolupráca s herňou PokerStars obnášala práva a povinnosti. Práva boli, že som dostával nejaké mesačné vreckové, dostával som nejaké online turnaje, dostával som nejaké live turnaje ako EPT a podobne. Vymýšľal som s Martinom Hrubým všelijaké stávky, za ktoré som bol vynikajúco hodnotený od PokerStars tiež. A
Mal som štatút hráča týmu PokerStars Team Pro, týmu číslo 1 na svete. Môžem povedať, že dodnes z toho ťažím. Pri prezentácii v zahraničí je to dodnes ťažké sa v rukáve alebo ťažký žolík. Povinnosti boli nosiť logá PokerStars pri verejných vystúpeniach týkajúcich sa pokru, odohrať nejaké online turné, čo mňa nikdy nebavilo, čiže ja som hrával naozaj centové hry. Mm-hmm. A boli všelijaké situácie, v ktorých som tie centové hry hrával, kde nepôjdem bližšie, ale skutočne divák, poslucháč vo svojej fantázii si môže predstaviť všetky možné situácie, kedy človek odohrá povinnú hodinku, aby to mal z krku. A bolo to fajn v Amerike, keď si niekam prišiel a už si nebol v tom týme a niekto povedal niekomu, že si bol v PokerStars, tak sa s tebou plno ľudí odfotilo, porozprávalo. Čiže ten spoločenský status tam asi dlhodobo je najväčšia výhoda, ktorá stále pretrváva. OK, tak vráťme sa k tomu vreckovému. Konkrétna suma ma až tak nezaujíma, ale to vreckové, ako si ty nazval, bolo podmienené štartom na nejakých turnajoch, čiže mal si to v podstate pretočiť v tom priemysle na bajinoch, alebo to bola v podstate mzda? To bola v podstate mzda, nepríjemná. Okay. Mm-hmm. Bajin dostával z blázku. Ak si mal bonusy za nejaké televízne TV appearances, ak si dostal nejaký televízny stôl. Čiže tie zložky boli základný plat vo forme vreckového takzvaného. Štartovné do turnajov živých, ktoré organizovali PokerStars. Štartovné do turnajov online, ktoré organizovali. A bonusy prípadné za nejaké umiestnenia, TV table a podobne. A potom si spomenul ešte ten online, že si tam mal povinnosť teda pretočiť na bajinoch nejakú sumu, alebo odohrať nejaký počet hodín, alebo ako to vlastne bolo s tým onlinom, ktorý teda podľa tvojich vlastných slov ťa veľmi nebavil, takže si hrával tie centovky? Ja si už nepamätám presné hodiny, sa mi zdá, že mesačne som potreboval odohrať 20, 30, 40 hodín. Bolo úplne jedno, čo hrám, a tým, že mňa online nedržal, ja som bol vždy živý hráč, ktorý potreboval vidieť toho súpera, pozerať sa na neho a čítať jeho hru, čítať jeho psychológiu, čítať jeho osobnosť. Čiže online pre mňa bolo niečo úplne mimo a stále je. Aj keby som veľmi chcel, viem tie techniky, ja viem sa tomu venovať, ale ja robím veci, ktoré ma bavia. A bol som jediný hráč z týmu Pro v tej dobe, ktorý hrával tieto centové limity. Čiže aj pre PokerStars to bolo veľmi dobré, lebo tam čakalo 30, 50, 100 ľudí, aby si zahrali s členom týmu PokerStars Team Pro. A z tohto dôvodu to bol jednoznačný benefit aj pre herňu, aj pre mňa. A trúfam si povedať, že každý sme z toho dostali a vyžmýkali absolútne maximum. Ako dlho trvala spolupráca a prečo potom skončila? Myslím, že oni zužovali pole pôsobnosti alebo zmenšovali počet sponzorovaných hráčov. Môžeš nám k tomu povedať ty niečo viac? Zázrak bol vôbec v rámci nášho trhu, že sa Slovak stal členom týmu PokerStars Team Pro, a už vtedy som vedel, že je vysoko pravdepodobné, že v histórii som a budem jediný, komu sa to podarilo. Tým, že sme taká malá krajina, aká sme pre PES absolútne nezaujímavý z hľadiska globálneho trhu. Je to úplne malá časť. A keď prišlo k zužovaniu, tak zužovali trhy ako Polsko a podobne, ktoré je 12-krát väčšie alebo 14 ako Slovensko. Čiže, alebo 15, neviem, či má 70-80 miliónov. 40. No a z tohto dôvodu 40. Polsku má 40? Ja by som povedal, že hej. Ale nie je to dôležité. Tak, podstatné nevadí, teda nezme geografia, to je úplne jedno. Mm-hmm. Tak potom 70 Taliansko. To je úplne do pohody a to je úplne super, keď vieš, keď povieš takúto hlúposť, je to úplne v pohode, pretože veľa ľudí by povedalo takúto hlúposť a sa zaseknú v tej hlave, že Pane Bože, čo som to povedal, no ale vedia, nie som
žiadny odborník na geografiu a ľudskú populáciu, čiže to je úplne v pohode. Viem, koľko má Slovensko, teda zhruba plus minus asi. Teda autobus ešte s časom mojej školy, hej, čo sa mohlo nejak vyvinúť dosť vtedy. Odbačame iným som smerom, úplne stratil. Prepáč, ja to vrátim späť do tých kolají. Takže prišlo k tomu zužovaniu, pamätáš si približne, koľko rokov si bol sponzorovaným hráčom? Predpokladám, že potom vlastne ukončili spoluprácu aj s Martinom Hrubým z podobných dôvodov. To Česko nie je nijak výrazne väčšie, ani čo do pokrovej komunity a odlišné od Slovenska. Plus, minus, či to bolo 5 rokov, alebo koľko? Boli to 3 roky. PokerStars malo takú politiku, že podpisovali zmluvy vždy na jeden rok. A každý rok každému hráčovi buď ponúkli, alebo neponúkli obnovenie. A to, že som to obnovenie dostal dvakrát a spolu som bol 3 roky členom týmu PokerStars, je za mňa úplná čerešnička na torte a super doplnenie tej mojej pokrovej kariéry a pokrovej visibility. Lebo dodnes je úplná halúža a nehrám poriadne 10 rokov. A stále patrí medzi dosť vyhľadávaných hráčov na Hendon Mobe. Hej, že to je úplne také, že čo? A ešte sa môžeme potočiť okolo toho, čo si spomenul práve pred malou chvíľou. To znamená, vravel si, že tebe ten online v úvodzovkách nikdy nevoňal, že potrebuješ si toho hráča načítať a tak ďalej. A aký vidíš rozdiel teraz v týchto technikách alebo v tom, ako sa tí hráči bránia týmto technikám, alebo ako ich využívajú, keďže to vieš porovnať spred 10, 15 či 20 rokov, keďže máš tú čerstvú skúsenosť teraz teda či z Paríža alebo z tej predošlej zastávky? Pre mňa poker vyzerá a pôsobí pocitovo úplne rovnako ako kedysi. Vidím jednu zmenu, treba v rámci Eurajky, úvodná časť turnaja prebiehala v zmysle výšok stávok ako v roku 2007-2008. Stredná časť je ako v roku 2012-2013. A potom zase sa to vracalo k tomu 2008. Čiže sa zmixovali spôsoby, štýly, veci, situácie z viacerých období a sa to premixovalo a to som nacítil okamžite. Kvalita hráčov je podľa mňa stále rovnaká. Ja si stále myslím, že 90% ľudí, ktorí hrávajú poker, tam nemajú čo robiť. O tie reálne peniaze, hej, to... Povedzme si, že z pokru... Ja neviem, to sú ľudia, ktorí točia ten priemysel, ale nie? Tí slabí hráči, veď tí samozrejme. Práve, vďaka ním to žije. Ja, veď to je jasné, veď tam ide o to, že pokry reálne super zarobí možno 0,5% hráčov. A halúz je opäť to, že ja neviem teraz vôbec, ako som v Hennomove, ale v celosvetom rebríčku viem, že som sa hýbal stále, aj keď som nehrával pod tým 0,5%. Reálne 2% z toho zarobia slušne, 10% z toho ako tak zarobí, že vyžije, možno 20 je tak na svojom, a vyše 50% ľudí tam tie peniaze len nosilo, len nosí a len bude nosiť, dôvod je jediný. Bežný hráč pozná poradie výherných kombinácií, zablafuje si nie podľa situácie, ale podľa pocitu a rozhoduje sa podľa emócií, chtíču, túžby a odporu a nerozhoduje sa podľa prospešnosti. Druhá vec, ktorú stále vidím, neskutočné množstvo hráčov sa stále tiltuje, sú úplne rozhádzaní, ale že maximálne, ako kocky z lega. A s mindsetom to vidíš, človek pracuje alebo nie, na jeho prejave v princípe, hej. Môžem povedať, že s mindsetom, ktorý má byť základ tejto hry alebo športu, ja neviem, pracuje 1%, 2,5%, ale 10% to nebude. My sme sa už bavili o tých výsledkoch, ktoré ťa katapultovali aj na pozíciu sponzorovaného hráča pre Slovenskú republiku, alebo teda pre ten náš región, kde si teda bol 3 roky. Ale po týchto výsledkoch si sa rozhodol aj napísať svoju prvú knihu,
ak sa nemýlim, tak jediná o pokry. Phil Hellmuth na jednu zo svojich kníh, nepoviem už presne v tejto chvíli, ktorú sám priznal, že túto som robil kvôli peniazom. Ako to máš ty s tou svojou knihou pokrovo? Pretože ďalšie už si potom, ak sa nemýlim, nerobil, venoval si sa inému žánru. Ale priniesol si výraz superbluff, ktorý sme my v tých časoch v pokrových kluboch počas prestávok rozoberali. Tak ako vnímaš tú svoju pokrovú knihu ty a ako si prišiel na názov a vysvetli prípadne divákom, čo to znamená ten superbluff? Pôvodný názov knižky bol nejaký, som nevedel vôbec, ako ho nazvať. Ten názov už dnes hodnotím ako trošku zavádzajúci, aj keď nie úmyselne a vôbec nie na schvál. Aj keď som tam teda napísal, ako sa stať poker pro, a k tomu som napísal, že basic, čiže základy. To tam bolo tiež, ale bolo to takými menšími písmenami a teraz sa tak pousmievam. Som bol možno ako taká poisťovňa malá, hej, že som dal krásne veľké písmenka, niečo, malé niečo. Samozrejme, vtedy ešte fungoval predaj kníh naživo. V roku 2010, keď vyšla prvé vydanie tejto knižky, online predaj nebol žiadny, e-booky neboli. Trebalo ísť do kamenného kníhkupectva. Dokonca tej knihy sa predalo viac ako 3000 kusov na Slovensku, čo má štatút bestselleru u nás. Úplná halus. Nuž a pre ľudí, ktorí poker nehrali na vysokej úrovni a nemali len veľa naštudované, ktorí by sme na Slovensku zrátali možno na prstoch 2, 3, 4, 5 rúk, si trúbam povedať, že každý si v tej knižke vedel nájsť niečo pre seba. Či už inšpiratívne, alebo motivačné, alebo informačné. Tam bol veľký priestor a z tohto pohľadu je to dodnes jediná kniha slovenského autora, sa mi zdá, o pokry. Vtedy bola jediná v slovenčine v kníhkupectvách, všetky ostatné boli v češtine. A z môjho pohľadu tá knižka odštartovala etapu môjho života, ktorá pretrváva dodnes veľmi nečakane. Neočakávanie, áno, vtedy som sa jednak chcel zviditeľniť, to bolo na prvom mieste, jednak som chcel zarobiť, to bolo na druhom. A aj jedno, aj druhé sa podarilo, lebo tá kniha dodnes je v análoch, dokonca ma nahovárajú v distribúcii, aby sme urobili dotlač, že určite by sa ešte predávala. Nuž, uvidíme, ako nové knihy o pokry písať nebudem, ale som veľmi rád tejto skúsenosti. Zarobil som na tej knižke dosť peňazí, lebo som si ju vydával sám. A z tohto pohľadu za mňa maximálna spokojnosť s tou skúsenosťou. Keď si predstavím spôsob prípravy realizácie vydania tej prvej knižky a knižky, ktorá vyšla pred 2 týždňami, tak to sme niekde úplne inde. A čo ten superbluff? Superbluff, ak sa dobre pamätám, som myslel na situáciu, kedy blafuješ, že blafuješ. Čo znamená, že keď mám silnú kartu, ja ti ukazujem vo svojej tvári, vo svojom výraze, že mám maximálne silnú kartu, čomu ty vôbec neveríš. A keď mám slabú kartu, sa mi trásu ruky, chveje hlas, urobím nejaké múvy, blbe, spadne mi žetón. Čiže ja ukazujem, že mám veľmi slabú kartu a ja ju naozaj mám. A toto je veľmi náročné načítať, aby si to narodoval dobre, lebo samozrejme tie veci robíš aj v jednej aj situácii. Hej? Čiže raz je to bluff, raz je to super bluff, lebo tá kombinácia je opačná. A z môjho pohľadu je to super technika. Môžem povedať, že dodnes to využívam. Aj som to využil v tej Prahe, aj v tom Paríži. A fungovalo to. A funguje to. A viem, že to fungovať bude. Tak to si sa pomaly presunul z pokrovej stoličky na stoličku spisovateľa. A následne si teda dal pauzu od pokru. Ako dozrelo toto rozhodnutie, že teda s pokrom úplne skončíš? Ako si sa k tomu dopracoval, ako dlho to trvalo a keď zrazu si prestal mať chuť, alebo si si proste povedal, že tak a toto bol posledný turnaj alebo posledná session, ktorú som odohral a teraz sa idem venovať niečomu úplne inému a za týmto zatváram dvere na neurčito, prípadne navždy.
Ja som si reálne v pokry splnil všetky svoje sny. Okrem víťazstva nejakého majoru, dal som vysoko item main event VSOP. 5 krát som bol indemaný na VSOP celkovo. Dal som dva finálové stoly EPT, som majster Francúzska v Hedzape, čo robil Eurošport ve Viane v 2010. jeden ročník. Dodnes som úradujúci majster Francúzska. Lebo nové majsterstvá neboli. Takže by som poprosil tak oslavnú, že pán majster Francúzska úradujúci. Ja sa ešte veľmi vtipne smejem, lebo ja som mal mesiac umelé dýchanie a neviem rozprávať ešte, ako som rozprával predtým. To je dôvod mojej nižšej artikulácie. Ja to riešim tak, že teda riešim, hodnotím tak zo stupom času, že môj hlavný investor nemal taký cash flow, aby som hral turné ako predtým. A mohol som hrať turné o dosť menšie. No už keď raz hráš NHL, potom si v pohode zahráš aj na tom rybníku, ale nie na pravidelnej báze pravdepodobne. To bol jeden dôvod a druhý bol ten, že som hral cash game a taký chlapec sa mi rozplakal 18 ročný, lebo ja som mu v dobrej nálade dorovnal. V prvom turné som mu povedal, že bráško, ty máš dva páry alebo set, ale mne príde postupka. A som mu ukázal tie karty zhora z dola, on ukázal, mal set a postupka prišla. Aktívna emócia, mať emóciu takú, že niekto kvôli tebe trpí. Tam som nebol s tým komfortný vôbec. A tieto dva faktory dokopy. Z nich vyplynul následok, že poker viac menej končí. Neviem na koľko, či navždy, alebo na chvíľu. Odohral som veľmi málo turnov za 10 rokov. Pár turnov som odohral a možno jeden z troch som dal ITM. Tiež, že tie percentá stále zostali tie úspešné. Ale dnes som oveľa viac nájdený práve v tej knižnej tvorbe. Že práve toto sú tie moje teraz takto nejak tie moje deti také hlavné, aktuálne. Možno ešte takto by som to ukázal. A toto je pre mňa taká vec, že človek, keď napíše knihu a niekto si ju kúpi a tá kniha mu v niečom pomôže alebo on si cez ňu v niečom pomôže, on ti je potom vďačný, že dal tých 10-20 eur v obchode a dostal za to niečo. Keď v pokry niekto prehrá s tebou 5 alebo 10 tisíc za večer v Bratislave, ver mi, že ti praje všetko ostatné, len nie je to, aby si bol šťastný, pokojný, radostný. Hej. No a práve táto, potom ešte by som povedal, že druhá kniha po tej pokrovej bola detektívka Carminový dvojdolár. Tam bolo veľa sexu, vzrušenia, zábavy, logiky. Len my sme ju promovali ako prvú knižku z Augmented Reality na Slovensku. A nie, že dnes nejde tá rozšírená virtuálna realita, ale nie v roku 2013. Na jednej strane sme boli maximálne nadčasoví, ale my sme to mali predávať ako brutálnu detektívku plnú sexu, zábavy, napätia. To malo byť moto a to by ľudia kupovali. Ja som tie knižky rozdával po Československu potom sympatickým, charizmatickým dievčatám len tak z ruksaku. To bol druhý môj pokus. A všetko zmenila táto knižka práve. Tá vyšla v roku 2018. Obsah recenzovalo 20 odborníkov z celého sveta. Pôvodne to mal byť manuál na ženy a sex. Na základe tej detektívky, kde bol dobre opísaný sex, a vám sa to strašne páčilo a chodili mi úžasné recenzie a referencie. Chcel som napísať knižku, že zarobím peniaze a budú sa mi ozývať inteligentné dievčatá, ktoré to chcú zažiť. A zbieral som témy, ja som to nevedel napísať. Knihu o pokry som napísal asi za 30 hodín, detektívku asi za 70 hodín. A zrazu som zbieral úplne iné témy a prišiel som sem do Tajska, kde som aj teraz, na mesiac a pol. A za 3 mesiace, za 90 hodín som napísal kostru dvoch kníh a to som zistil, až keď som to napísal. A táto knižka dnes je vonku štvrté vydanie.
bez akejkoľvek reklamy, stále si ľudia kupujú. A táto nová, tak tá je taká zvláštna séria, čo budú sa spolu doplňať tie série, lebo ešte píšem tretiu sériu knižiek. A tu by som ešte ukázal jednu takú zaujímavosť. Táto fotka nie je kolorovaná. Hej, to si každý myslí, kto to chytil do rúk, že wow, ale že je dotvorené. Nie, to je originál fotografie jednak jednej. To je taký Lorenzo Mirandola z Talianska, ktorý robí výlety do Laponska. A týpek nám poskytol práva, odteraz na každú knihu budem takto oslovovať známych fotografov, aby nám poskytli nejaké pekné fotky. A všetky tie knižky pôjdu v takomto dizajne, ako otvoročí jedna, tak aj otvoročí z toho desko partnerovi. A teraz ešte píšem biografie mojej najmilovanejšej hudobnej skupiny, ktorú som počúval celý život, ale obzvlášť pred nehodou a úplne najviac po nehode a doteraz do dnes na dennej báze. IMT Smile a biografiu Juraja Kucku, futbalistu. Budú to veľmi... teraz si sa pekne rozbehol, ale už by som chcel aj ja zareagovať. Čiže vieme, prečo si s tým pokrom sekol. V podstate aj tušíme, prečo si s ním znovu začal, ale k tomu sa ešte dostaneme. Čiže od pokrového hráča, čo bola veľká, veľká kapitola tvojho života, si sa presunul skôr do toho spisovateľského rybníka, stal sa s teba spisovateľ. Odpromoval si si svoje knihy, či už tie minulé, alebo aj tie súčasné, prípadne tie, ktoré uzrú svetlo sveta v blízkej budúcnosti. No a následne si sa stal motivačným koučom. A tu už si to načrtol, preto som do toho aj vstúpil, pretože si sa venoval reprezentantom v rôznych športoch, či už individuálnych alebo tímových. Tak môžeš sa trošku oprieť do tejto témy a potom neskôr sa posunieme prípadne aj k tej nehode a následne k nejakej budúcnosti. Takže poďme teraz k tomu motivačnému coachingu alebo k tomu coachingu ako takému. Ako si k tomuto pričuchol, aké sú tie úspechy, ako to pokračuje teraz po nehode. Sám si toho spomenul, že bol si nejaký čas mimo, že si sa tak trochu znovu učil rozprávať. Mimochodom je to veľmi použiteľné, je to veľmi dobre, to zase viem ja posúdiť. Takže poďme na túto kapitolu tvojho života. Ja sa bránim pomenovaniu coach. Nie len na Slovensku, ale všade vo svete dnes je toľko coachov. Mm-hmm. Človek len zíra, ako by povedali naši českí bratia, s otvorenými očami. A 99% ľudí, ktorí coachujú, buď nemajú silný životopis, alebo nemajú silné referencie, alebo nemajú silný príbeh, alebo nemajú nič z toho. Hej, majú nejaký kurz coachingový, alebo nejakú psychologickú školu. Skrátka, nie sú to ľudia z praxe a života. A ja, keď tá knižka ešte nebola na svete otvoročí jedna, ja som si písal s Janom Lašákom, že chcem coachovať mladých brankárov. On ma poznal ako najväčšieho party mena na Slovensku. Hej, že len dobrá zábava, šupy okolo mňa, a ruka hore. Tak ma poznal 20 rokov, áno. Knižka vyšla a zrazu sa mi ozvali z Dukly Trenčín, Branko Radivojevič a Jano Pardavi, ktorým som mu daroval, Brankovi na takej akcii v Trenčíne, aby som prišiel spraviť taký workshop. Som prišiel, 2 týždne na to mi zavolal Jano Lašák, že poď spraviť hodinu mladým brankárom do Topolčian. Na skútri som išiel 2 hodiny, aby som hodinu rozprával. Ako som spravil hodinu, hovorí mi Jano, prosím ťa pekne, si ochotný zostať tu 3 dní a robiť s chlapcami aj ráno aj večer? Taký impact to malo, taký efekt. A ja som komunikoval pasívne s Jankom Volkom, ktorému som ešte ako pokrový hráč gratuloval k jeho výsledkom. A sme sa stretli rok po videní knižky, to už mal za sebou pol roka spolupráce s brankármi hokejovej repre 15, 16, 17, 18, 20, nejaké školské prednášky. A Nadia Bendová si ma pamätala z pionierskej organizácie a Janková trenérka povedala mu, že poď Janko, stretneme sa s ním, ak sa nedohodneme, bude to super zábava, zaujímavé stretnutie. A im sa ozvalo 5-6 ľudí predtým, ktorí ich nevzali.
Ja som tam prišiel, sme sa dohodli po hodinovom stretnutí. Dodnes 6. rok s Jankom Volkom spolupracujeme. Naozaj nie som mentálny coach, som keď tak mindset advisor nejaký, hej, čiže nejaký poradca v oblasti nastavenia mysle, alebo expert v hľadiska nastavenia mysle. A s Jankom Volkom jediná vec, akurát predčerom bežal majstrovstvá sveta 2024 a deň predtým sme spolu robili vizualizáciu, čo je veľmi dôležitá súčasť Jankovej prípravy. Nože, ja si vyberám časy v tých vizualizáciách, ako cítim, a bol to nie prvý veľký pretek, kde som teda ten čas trošku vylepšil oproti sezónnemu maximu a vizualizovali sme 6.59 a Johnny Volko naozaj v tom rozbehu 6.59 zabehol a ten chlapec sa zranil a ešte v semifinále dal 6.60. Čiže stále ešte zlepšil, ako keby teraz zlepšil, stále bol lepšie ako celú sezónu doteraz. Čiže tá sezóna krásne vygradovala za mňa naozaj spolupráca s Jankom Volkom a s Jurajom Kuckom sú dve absolútne excelentné spolupráce, úžasné príklady a je krásne vidieť, keď vidím akúkoľvek verejnú prezentáciu Janikovho alebo Kuckovho životného štýlu, ako tam je neskutočne silno vidno podpis toho nášho programu mentálnej prípravy vrcholových športovcov. Takže teraz kniha otvorčí v angličtine. Púlci týždeň doručíme 30 kusov do PSG alebo PSG v Paríži a 2000 kusov takto rozdáme. Nejaká hviezda sa ozve alebo nejaké hviezdy sa ozvú a keby nie, natlačíme ďalších 2000 kusov. Takže od hokejistov cez šprintera a následne k futbalistom. Dvoje knihy sú poslané do Parížu Saint-Germain, najbohatšieho a v súčasnosti najúspešnejšieho parížského klubu, kde mimochodom hrá aj slovenský reprezentant Milan Škriniar. Takže asi je tam predpoklad na úspešnú distribúciu a prípadne na úspešnú odozvu tejto tvojej knihy. Ako to máš ale so známymi pokrovými tvármi? V archívoch náš kolega David našiel, že si teda pomáhal moderovať alebo teda spraviť aj rozhovor pre Spade Poker pred 11 rokmi so Žandárom. Aké máš na to spomienky? A či ti zostali nejaké kontakty, či už zo slovenskej alebo svetovej pokrovej scény z tých dávnejších čias, keď si hrával aktívne? Marek Blaškovo, pre mňa jeden z mojich najkamošov za pokrovými stolmi. Porobili sme tam veľa show, my dvaja spolu. Legendárne bolo jeho oslovanie mnou, pán Splaško, hej, keď sme mali, ako ja som sme v najlepšom, hej, čiže absolútne nie v drzom, zlom, tam šlo skutočne ten rím, a bol to jediný taký vhodný rím, ktorý sa hodil. Nuž, ja som bol v kontakte s veľa svetovými hráčmi cez tú kariéru a chvíľu po nej, tam môžem povedať Gus Hansen, Tom McEvoy, Cathy Liebert, teraz si nespomínam dokonca meno, ale finalista Heads Upu NBC v Amerike, ktorý mi radil na Heads Up v Paríži. No mi napísal stranu A4 rád typov trikov a ja som to tu aj vyhral. Čiže ja som naozaj, môžem povedať, bol rešpektovaný v tej komunite. A najviac pre mňa bolo, keď mi treba z Cathy Liebert, ktorá vtedy bola žena s najväčšími výhrami v histórii ever, povedala, že videla ma hrať 8 hodín a povedala, že you played pretty solid poker. That was really so tough table. But your play, I can tell you, was really solid. A keď mi povedal Tom McEvoy, majster sveta, víťaz main eventu VSOP, buď rád, že o tebe hovorí na Slovensku, že si lucky D, že si lucky, že si štístko, že si šťastný. Veď to chceme všetci pokroví hráči, aby si o nás všetci mysleli a my ich zdaníme už potom v našej sfére. Za mňa, ja som bol úplne spokojný, keď mi hovorili, že to neviem hrať, že som lakera, ja som vedel brutálne, čo som robil. Ja som bol len rád, dodnes som rád a ak to bude tak aj naďalej, dodnes budem rád. Prebehli sme značnou časťou tvojho života. Hral si poker, začal si písať knižky, potom si radil športovcom, teraz sa znovu vraciaš k pokru. Asi to do výraznej miery
zmenila, alebo teda odklonila možno tú pôvodnú trajektóriu, ktorú si zamýšľal so svojím životom, tá nehoda, ktorá sa udiala. A môžeš nám k tomu povedať, čo chceš? Už si to načrtol, že si bol nejaký čas mimo, že si sa tak trochu učil rozprávať a tak ďalej. Čiže ako to zmenilo, ako tá nehoda zmenila to tvoje nastavenie a tak ďalej. Máš voľné pole pôsobnosti, kľudne sa k tomu vyjadri, máš na to priestor. Moja nehoda nemala žiadny vplyv, nemá žiadny vplyv na moju pokrovú kariéru. Ja som vždy hovoril, že ak sa nájde ešte niekedy nejaký investor, s radosťou budem hrať. Ako náhle sa našiel, som sa toho hneď chytil. A práve teraz som taký veľký rozhovor v plus 7 dní na dve strany o pokry minulý týždeň. A tam som práve rozprával, ako s radosťou ešte privítam ďalších investorov. Moja predstava je spraviť mikrošportový klub Dag Palovič Poker s možnosťou investovať, kto chce mať ten zážitok, mať vlastného hráča, chce mať tie emócie s tým spojené a chce mať hráča, ktorý je viditeľný nejako, si mi kde prečíta a teda je to pre človeka, ktorý nechce mať futbolový hokejový klub, ktorý stojí veľa peňazí a nikde nemôže nič vyhrať. Najväčší bonus je tu, že do toho dáš nejaké peniaze, zabávaš sa, a ten Palovič naozaj môže vyhrať veľký event a môže vyhrať veľký turnaj a tie peniaze môžu prísť aj priebežne niečo povyhrávať, čiže to oveľa menej finančne náročné. Čiže to by som povedal, že naozaj nehoda nemá nič s mojou pokrovou kariérou, tá je otvorená. Kým budem mať investorov a kým ma to bude baviť, tak to budem hrať. Teraz už aj primárne za účelom zviditeľnenia všetkých mojich ďalších aktivít samozrejme. Čiže tam je ten zmysel, lebo ja keď niečo veľké trafím, ja to dám do nášho projektu, a dám naspäť nejakej forme spoločnosti a ľuďom. Nuž a písanie knižek vidím ako veľmi, veľmi príjemnú sebarealizáciu. Aktuálne knižky nahrávam hlasovo. Keď posun, lebo ja som napísal za hodinu, ja neviem, 3 až 5 strán, a 4, ale teraz som na 5 minút stranu, alebo 3 minúty. Čiže aktuálne začínam knihy nie písať, ale rozprávať. Normálne do aplikácie, tá to potom celé prekonvertuje. Tie coachingy na Slovensku spolupracujem s Jankom Volkom a v rámci tej plejády športovcov a tímov, s ktorými som robil či už Ačko futbal, 21. futbal, či hokej 18-20, či volejbal muži Ačko. Tam som dosiahol, by som povedal, také maximum a tam mám zámer ísť do sveta. A v rámci biznismenov, či už Jan Šaulič, CEO Pilulky, predtým CEO 10 rokov československého Red Bullu, alebo Juraj Fehervári, tie podnikateľ roka, Ernst nejak minulého roka, CEO Belenky, výrobcu Berfu topánok. Spolupracujeme s niektorými ľuďmi, máme dohodu také diskrétnosti, že to vôbec nezverejňujeme ani sektor, ani meno, ani v náznaku. A môj zámer je ísť do sveta, tam sa baviť. A ešte mám takú predstavu, aby sa tie moje knižky vo svete uchytili. Ale super vec je jedna, mám svoje zámery, dávam do nich 100% svojej energie, 100% svojho bytia a už potom ten výsledok príjmem. Čo sa podarí, super, čo sa nepodarí, tiež super, lebo dnes ja už naozaj presne chápem v praxi, čo znamená cesta, čo znamená cieľ. Ja cieľové pásky nemám. Ja si bežím. Máme ešte chvíľu času, takže tak môžeme sa ešte povenovať a potočiť okolo tých tvojich motivačných schopností. Tak ak by si chcel nejakým spôsobom pomôcť pokrovým hráčom, máš ešte nejaké myšlienky, ktoré sme do týchto chvíľ nepočuli, respektíve si ich nevypovedal, tak v tejto chvíli asi je na to ten správny čas. Špeciálne, ak niekoho poker živí, mal by si uvedomiť, že pokrový hráč je, odkedy sa ráno zobudí, dokedy je večer spať a všetky aktivity bežného života by mal robiť nie podľa toho, čo chce a čo nechce, čiže podľa túžby a podľa odporu, ale podľa prospešnosti v
vzhľadom na jeho pokrovú kariéru, súkromný život, prípadne nejaký biznis prácu. To je prospešné rozhodovanie sa, prospešné konanie, prospešné rozprávanie. Čiže robím veci, ktoré majú zmysel. Samozrejme, pokiaľ robím veci podľa prospešnosti, som oveľa úspešnejší, lebo dopredu odstránim množstvo situácií, kde by vynaloženie energie za dosiahnutie daného výsledku bolo naozaj nadbytočné, nadmerné a stálo by to veľa síl. Druhá vec, čo by som zúčil pokrovým hráčom, trénovať veci týkajúce sa mindsetu. Dám príklad, piškvorky také drevené, aby to bolo 3D, Connect 4, tam sa spája 4 farby, tam trénuješ asi 15 dovedností a skills, ktoré následne využiješ pokry. Hej? Čiže nájsť si spôsoby, ako trénovať mozog, aby som mal vyššiu koncentráciu, vyššiu pozornosť, vyššiu odolnosť mentálnu voči externým prvkom. Aby som sa nerozsýpal pri žiadnom bad beate, aby ten bad beat bol preč v priebehu sekundy, 30, maximálne 2 minútiek. Žiadne, aby som nemal stavy pol hodinu, hodinu z bad beatu fyzické. Ja odporúčam všetkým, aby si naštudovali čo najviac, ako funguje ľudský mozog, ako fungujú naše hormóny, nervová sústava, aby vedeli pracovať oveľa lepšie so svojím telom za tým pokrovým stolom, aj na mentálnej, aj na fyzickej rovine. Už len taká vec, že každý hráč, ktorý hráva pravidelne poker, by mal chodiť pravidelne na masáže. To je tiež prvok, ktorý má vplyv. Týchto vecí sú stovky a to nám ani len nenapadne. Čiže aby sme naozaj ten poker brali aj ako zábavu, ale aby sme ho brali z časti aj ako vedeckú disciplínu a uplatňovali v ňom maximálne množstvo poznatkov, skúsenosti, ktorými vieme zvýšiť vlastný výkon. Počuli ste slovo Dagovo, verím, že padne na úrodnú pôdu. Dag, ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a za to, že sme mohli takto pokecať. Verím, že sa to bude divákom, fanúšikom, hráčom pokru páčiť a že to bude pre nich nielen ľúbivé, ale aj užitočné. Díky moc. Ja som vďačný a posledný môj odkaz je jeden. Nezabudneme nikdy na to, že život nie je o tom, čo sa deje okolo nás, ale ako čo my vidíme, že sa deje okolo nás a keď sa nám niečo nepáči, čo nevieme zmeniť, náš uhol pohľadu vieme zmeniť vždy.